posúva ho to veľmi výrazne dopredu. V pracovnej sfére? Áno. Nie len. Je to teda nejaký typ vedomostí? Alebo teda nejakých informácií? Áno. Z čoho potom môžeme ďalej čerpať? Len teraz to musíme rozlúsknuť. V tomto štádiu to nemáte jednoducho. Kolega Hudač, v tomto stave, tak to už neviem, či ja nie je posledné inkognito toto. Lebo, Miško, dýchaj. Marianko sa ti vráti, či jak sa volá. Niekto sa vráti. Marcel odcestoval, tak aj toho už by som ja vrátila najradšej.